Milí diváci, premiéru tejto relácie vysielame presne na Veľkonočnú nedeľu, tak hneď v úvode dovoľte mi v mene celej RTV Stará Pazova zaželať vám všetkým, aj vašim rodinám a vašim blízkym, príjemné prežitie týchto slávnostných sviatočných dní, hlavne pevné zdravie, radosť a pohodu. A keďže Veľká noc je sviatkom vzkriesenia Ježiša Krista a to sa spája s pojmami ako viera a nádej, tak vám všetkým želáme, aby ste boli pozitívni, samozrejme myslím tým pozitívni v mysli, aby ste videli aj dnešok, aj budúcnosť v optimistickejších farbách, lebo potom sa ľahšie a krajšie žije aj vám, aj vášmu okoliu. A k príjemnej sviatočnej atmosfére troškou chceme prispieť aj my s vami a pre vás práve začína. Jar je pre mnohých najkrajším ročným obdobím, príroda kvitne, slnko je už teplejšie, deti sa tešia na veľkonočné sviatky a v evanjelickej cirkvi deti vo veku okolo 11-12 rokov sa tešia aj na slávnostnú chvíľu, konfirmáciu. Avšak, kým pristúpia ku konfirmácii, navštevujú predtým početné hodiny prípravy na tento dôležitý krok. Žiaci v základnej škole majú možnosť slobodne sa rozhodnúť, či budú navštevovať hodiny občianskej náuky alebo náboženskej výchovy. Tí, ktorí sa rozhodli pre náboženstvo, majú v 5. ročníku možnosť pristúpiť ku konfirmácii, čo je vlastne slávnostné potvrdenie krstného sľubu a prijatie za dospelého člena v evanjelickej cirkvi. Aký bol tvoj príbeh alebo tvoja cesta k tomu, že si v škole vybral náboženstvo? No, prvé 2 roky som šiel na občianske. A práve mamika mi povedala, že keď by som chodil na náboženstvo, že by mi to bolo zaujímavé, tak som to skúsil a začalo ma to baviť, tak som začal každý rok ísť na náboženstvo. Teraz máte prípravu na konfirmáciu. Čo všetko tam robíte? Je to pre teba zaujímavé? Nie je to ťažké učiť sa ešte popri domácich úlohách v škole? Nie, je to dosť ľahké a zaujímavé. A čo robievate na tých prípravách? No, keď máme prípravu, tak sa učíme niečo nové a 10 Božích prikázaní alebo také niečo a nedeľou sa hráme na viac. Aký je tvoj názor, aby bol človek dobrým človekom, aké by mal mať vlastnosti? No, mal by byť ako priateľ so všetkými, mal by byť dobrý, mal by byť dobrodružný a mal by veriť Boha. A keby si náhodou videl, že je niekto v tvojom okolí smutný, vedel by si ho rozveseliť? Ako? No, prvo by som skúsil nejaký spôsob, ktorý viem, že ho niečo baví, napríklad nejaká hra alebo tak. A keď by ani to nepomohlo, tak by som sa musel spýtať mame. Je to zaujímavé, pretože sa tam učíme ako o veciach, ktoré mi veľmi dobre pomôžu s konfirmáciou. A čo pre teba znamená ísť na konfirmáciu? Je to pre mňa dôležité, aby som potvrdil svoju krstnú zmluvu a veľmi som chcel, aby som dostal nový telefón, tak aj preto. A čo si myslíš, aby bol človek dobrým človekom? Aké vlastnosti by mal mať? No, mal by mať vlastnosti, že by nemal robiť predsudky. Potom by mal človeka pozerať z pozitívnej strany, aj všetko z pozitívnej strany. A by mal uctievať Boha. My na tých prípravách, no tak, učíme pesničky, učíme sa modliť, aj tak učíme o Ježiši Kristovi a tak. A tam sa učíte aj, ako sa máte k sebe pekne správať. Čo si myslíš, aké sú dôležité vlastnosti, aby bol človek dobrý? Aký by mal byť? To mal by byť dobrý, usilovný, aby nerozprával škaredé slova, aby sa nebil s druhými deťmi a tak. A keby si náhodou videl, že je niekto v tvojom okolí smutný, ako by si sa ho snažil rozveseliť? No, porozprával by som sa s ním a tak by som mu pomohol.
Konfirmanti okrem toho, že majú na fare každú sobotu výuku, v nedeľu sú vítaní na službách Božích, odkiaľ si ich vedúci odvedú na tzv. Besiedku. Takú skúsenosť s deťmi mám už dosť dlho, akože pracujem dosť dlho aj tu u nás v cirkvi, aj v prácu s deťmi a s mládežou, a tiež som pracovala aj na škole ako učiteľka matematiky. No a táto generácia, môžem povedať, že sú naozaj dobré deti a vlastne počúvajú a no, majú záujem o to, čo sa tu učíme a no, môžem ich pochváliť, že sú dobré. V súčasnosti každý deň to vidíme okolo seba, Instagram, TikTok, mobily, počítačové hry. Ako to vnímate, keď prídu tu, vidno im mobily v rukách, rozprávajú sa o týchto témach, alebo naopak je to miesto, kde na ten mobil zabudnú? No, môžem povedať, že asi sme s mobilami také problémy nemali, ale dosť často rozprávajú o takých videohrách a také, sa chcú rada za to im modliť a tak. A, no, snažíme sa im vlastne tak ukázať, že ako fara, tu, kde sa teraz učia, je, že to je miesto, kde tie technológie nahávame za počiatok zo strany, čiže použijeme videoprojektor a počítač a také, aby sme niečo ukázali, ale videohry za teraz naháme zo strany, aby sme ukázali nejaké iné veci tu. Buď na takýchto miestach, na fare, v kostole alebo na hodinách náboženstva preberajú témy, ktoré inde asi nemajú možnosť sa im venovať. Čo si myslíte z vášho pohľadu, prečo sú tieto duchovné témy v dnešnom svete pre tie deti dôležité? No, sú dôležité, ako po prvom rade mohla by som povedať, že učím ich o tom, ako sa majú správať aj na hodine, aj doma, aj o tých vzťahoch s rodinou, aj medzi sebou, že si nemajú nadávať, ale že sa majú vlastne pekne správať. A vlastne to, čo ich tu učíme, to sa odzrkadľuje aj v iných sférach ich života. A je to veľmi dôležité od malička ich uvádzať vo viere, aby rástli vo viere a vlastne to všetko, aby, čo vlastne naučíte dieťa, keď je malé, tak to zostáva v ňom po celý život. V rámci hodín náboženstva, aj v rámci prípravy na konfirmáciu sa deti stretávajú s témami, o ktorých na iných miestach nemajú často možnosť počuť. Sú to témy dôležité pre ich ďalší duchovný rozvoj. Čo je zmysel tej konfirmácie? Vlastne taký prvé stretnutie vážnejšie s tým, že človek si uvedomí, že robí chyby, že činí, ako my to v cirkvi hovoríme, hriechy. A vlastne učíme tie deti, aby pred samotnou prvou spoveďou a prijatím Večere Pánovej sa zmierili so svojimi blížnymi, aby išli aj za rodičmi, aj za krstnými rodičmi, starými rodičmi, príbuznými a tak. A tam je tá krásna odpýtanka, kde si vlastne pýtajú odpustenie. A to by malo byť také ich celoživotné krédo a pôsobenie, a aké chybia, aby si pýtali odpustenie, aby sa s Pánom Bohom zmierili. No, ohľadom tej vašej otázky, teda predpokladá sa, že na konfirmáciu idú členovia nášho cirkevného zboru, teda je to logické, že by museli byť členovia, čo znamená aspoň zaplatený ten parochiál. Očakáva sa, že obdarujú ich rodičia, starí rodičia, hoci kto, alebo ak majú aj našporené svoje financie a majú také životné priority, že si zabezpečia evanjelický spevník, lebo vlastne v ňom sú obsažené aj tie pesničky, modlitby, krátkosti učenie našej cirkvi a to je vlastne jedna kniha, s ktorou hrdo, keď pozriete tie staršie fotografie, napríklad aj našich predkov, tak čo mali? Vždy mali tak pod rukou ten spevník, vtedy tráno. Teda aj my sa snažíme tú tradíciu zachovať, aj sa spoločne fotíme pred konfirmáciou so spevníkom, aj očakávame, že sa zapoja do cirkevného života, spievajú spolu so všetkými ostatnými. Ak to epidemiologické podmienky dovolia, tohtoroční konfirmanti zo Starej Pazovy budú mať svoj veľký deň v nedeľu 25. apríla. Klára Fitošová a Emília Faragová sú ozaj veľmi šikovné, lebo okrem školských povinností si stále nájdu čas aj na svoje YouTube videá a naďalej sú aktívne. Naposledy spracovali témy ako napríklad strihanie vinovej lózy alebo škvarkovie bagane, či na kvetnú nedeľu nahrali tému paničky. Toto ich posledné video trvá 24 minút a okrem detského spevu a tanca dievčatá aj farbili vajíčka a čosi sa v kuchyni aj varilo. A keďže je pred dverami veľkonočný pondelok a bude oblievačka, iste aj toto bude jednou z tém z tých ďalších videí. Ak chcete dievčatá sledovať, tak nájdite si ich na YouTube pod názvom Pazovské obyčaje. Veľká noc je teda tu a s ňou neodmysliteľne súvisia aj maľované vajíčka kraslice.
Internet je plný návodov, nápadov a zaujímavých ideí, ako si vajíčka ozdobiť. Môžu sa vyvariť v cibuľových šupách alebo v iných prírodných farbivách. Môžu sa zdobiť voskom, nálepkami, mašličkami. Nožičkom sa jemne môžu vyrezávať rôzne motívy, fantázii sa medze nekladú. Ako ste si kraslice ozdobili vy? A v nasledujúcom príspevku sa pozrieme do Kovačice. Rozprávať o ručne zdobených krasliciach bude Eva Nemčeková, ktorú kľudne môžem nazvať aj umelkyňou, lebo jej vajíčka sú hotové umelecké diela. Veľkonočné kraslice, čiže zdobené vajíčka, patria neodmysliteľne k Veľkej noci. Krásne a rôznorodo dekorované zdobia interiér, hádam, v každej domácnosti. Vajce bolo už od dávnych čias považované za symbol plodnosti. Predstavovalo znovuzrodenie, život a spájalo sa s príchodom jary. Škrupinka v sebe nesie symboliku bezpečia. Najčastejšie sa vajce zdobilo červenou farbou, ktorá je symbolom ohňa, krvi a mladosti. Eva Nemčeková z Kovačice sa na veľkonočné sviatky chystá počas celého roka. Kraslice ozdobuje vždy, keď má inšpiráciu a času venovať sa im celým srdcom. Veľká noc je najstarším a najväčším kresťanským sviatkom, kedy si kresťania pripomínajú umúčenie, smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. Slávi sa na prvú jarnú nedeľu po splne mesiaca. Súčasťou veľkonočných sviatkov je aj veľkonočný pondelok, posledný deň sviatkov. A symbolmi veľkonočného pondelku sú voda a vajíčka. Mládenci oblievali voľakedy, ale aj teraz, pravda, že dievčatá, aby po celý rok boli pekné a zdravé. Voda podľa našich predkov mala silu očistiť ľudí od pôsobenia zlých síl, ale aj väčších nečistôt, a ľudia si ju veľmi vážili. Vajíčka, tie sú za zárodok života, symbol nesmrteľnosti a znovuzrodenia. Okrem toho, to bola odmena oblievárov ako symbol vďaky za to, že prišli dievčatá oblievať. Mne by ľahšie bolo napočítať, s čím sa nezaoberám, ako s čím sa zaoberám. Pretože, ako vidíte, zdobím kraslice, vajíčka. Potom robím keramiku, zaoberám sa dekupážom, pergamanotechniku som robila, to pohľadnice z pauzovacieho papiera, čo sa vyrábajú. Reštaurujem nábytok starý, maľujem trošku. Vlastne všetko možné robím. Okrem háčkovania a štrikovania to neviem robiť. Vajíčka som začala robiť jednu... Raz, keď sme boli na Slovensku, tak jedna pani robila nádherné vajíčka, ja som sa to chcela naučiť, pretože u nás bolo zvykom len tak obyčajné zdobenie, ale dievčenie som tedy prvý raz videla. Tak som ju poprosila, či by mi to ona neukázala, to bolo pred okolo 25 rokmi. Aj mi ukázala, tak kúpila som si tam nejakú vrtačku malú, ale to bola veľmi slabúčka, nedalo sa s ňou najlepšie robiť, tak som si lepšiu kúpila, tak som sa trápila. Tak prvé vajíčka sa všetky pohubili, rozpadli, popráskali. Proste nešlo mi to hneď tak. Možno preto, že som vrtačku nemala dobrú, aj vrtáček dobrý, lebo to je najdôležitejšie pri vrtaní, mať dobrú vrtačku aj dobrý vrtáček. Ale už potom som sa zdokonaľovala, zo začiatku to bolo len pár dierok na vajíčku, potom viac a viac a tak. Až som urobila husacie vajce, ktoré malo 1400 dierok. Techniky sú rôzne. Napočítovať všetko, napríklad najťažšia zo všetkých je tátoka technika, toto vajíčko. To je madeira technika alebo filigranská. To je veľmi ťažko urobiť, lebo vidíte, tá škrupinka, aká je tenučka, to vyzerá ako krajka, veľká ako čipka. Potom robím s konturovacou pastou takéto vajíčka a s kraklovacou pastou. Kraklovacia pasta, to je toto, čo dáva efekt ako popraskaného.
Tak tiež robím, napríklad dá sa tak rôzne šperky nalepiť na vajíčko, alebo napríklad ako toto tu, tak tu sú nalepené staré gombíčky na hrdelníky potrhané, aj to pekne efektne vyzerá. Dá sa vyškrabávať, keď ho ofarbíte jednou farbou a potom nožíkom, ihlou alebo vrtačkou niečím vyškrabávate tú farbu, aby zostalo to bielo spod ním. Alebo takéto s voskom. Voskovacia technika znamená, špendlík sa, vrch špendlíka zmáča do horúceho vosku a s tým sa zdobí. No toto je tiež robené, vyškrabávané, to ako modrotlač slovenská napodobnená. Potom sa môžu zdobiť vajíčka takto, napríklad, keď vyžehlíte slamu, povystrihujete a môže sa lepiť. Kto vie háčkovať, môže aj obháčkovať. Napríklad pre takých, alebo pre deti malé, keď nevedia zdobiť niečo také, tak môžete zafarbiť vajíčka, rozbiť ho a na druhé zafarbené vajíčko potom takto lepiť také kúsky. To je taká babračka, ale dobrá zábava pre deti. Môže sa zdobiť takto perlami rôznymi, ako toto, čo je zdobené. A najradšej robím takéto biele, ako tieto, čo sú. To sú kačacie, tieto menšie, tie väčšie, to sú húsacie. Ináč na každom tomto vajíčku je od 150 do 300 dierok, podľa toho, aká je vzorka na ňom. Niektoré robím čisto biele a niektoré ešte aj maľujem. Tieto miniatúrne ružičky, to je akrylovými farbami robené. Vajíčko sa najprv musia sa urobiť dve dierky, hore a dolu jedna. Vyprázdni sa. A keď sa vyprázdni, potom sa nakreslí ceruskou tak vzor. Rozmeriam si ho, aby to asi bolo podobné. Čo je najhoršie, keď musím merať každé vajíčko, koľko je okolo. Lebo každé nie je istá veľkosť. No potom sa vŕta, keď začne vŕtať, ja vlastne len tak si nakreslím linajky a už potom, keď začne vŕtať, nikdy neviem, ako to vajíčko dokončím. Už keď sa vyvŕta, keď je hotové vyvŕtané, tak potom sa musí ponoriť do varikíne alebo bielidlo. Nejaké, to je jedno čo, aby sa vyleptala tá blanka vnútri, čo je, a aby bolo pekné, čisté, to sa hneď aj dezinfikuje. Už keď sa aj to všetko urobí, keď sa to vajíčko vyschne, potom sa horúci vosk, zohreje sa vosk a vrch špendlíka sa zmáča do toho vosku. Za každým, keď sa zmočí, okolo jednej tej dieročky sa urobí krúžok, lebo vosk sa veľmi rýchlo stuháva. Takže to je ozaj poriadna robota, môžem povedať. V médiách sa už vyšeroka skloňujú témy súvisiace s koronou a pravdou je, že tento vírus ovplyvnil celý svet. Okrem iného sa pozastavili takmer všetky kultúrne podujatia, koncerty, vystúpenia, väčšie akcie a iste už všetkým chýba kamarátiť sa tak, ako sme na to boli zvyknutí za tých normálnych okolností. Avšak, keď to epidemiologická situácia dovoľuje, tak sa snažíme využiť príležitosti na stretnutia s priateľmi a bolo tomu tak aj týždeň pred Veľkou nocou, keď do Starej Pazovy zavítali kolegovia z Nového Sadu, aby u nás natočili materiál pre veľkonočný program. Z RTV Vojvodina z Nového Sadu prišiel do Starej Pazovy na nakrúcanie veľkonočného programu tým zohratých kolegov v zložení režisér, kameramani, osvetľovači, zvukár a aj redaktorka náboženského vysielania, ktorá pravidelne pripravuje reláciu Boh náš je láska. Hlavne sú to príspevky z udalosti, ktoré sú v evanjelických predovšetkým kostoloch, ale samozrejme spolupracujeme aj s katolíckou cirkvou, aj s ostatnými zhromaždeniami. A keby si to možno aj staropazovčania chceli pozrieť, je to aj niekde na internete, ako dlho trvá relácia a čo by si mali vyhľadať? Vysielanie sa vysiela každú poslednú nedeľu v mesiaci. Je to o 11:30 a myslím, že je to veľmi vhodný termín, keďže
naši verijaci idu domov z kostela, vlastne prídu domov z kostela, môžu si pozrieť aj náboženské vysielanie. Trvá pol hodiny a môžu si to potom pozrieť aj v našej archíve na internete, na našej stránke. A čo vás priviedlo k nám do Starej Pazovy? Aké pracovné povinnosti tu máte? No, náš výrobný štáb ešte vlani mal v pláne priamo vysielať veľkonočné bohoslužby. Žiaľ, kvôli tejto pandémii to sme nejako nemohli realizovať. Takže s pánom farárom sme zostali tak, že to vlastne odročíme o rok. Žiaľ, tohto roku situácia nie len, že sa nám nezlepšila, ale asi, že podľa všetkého aj zhoršila. Znovu sme to nemohli realizovať priamo. No ale keďže svoju činnosť rozprúdil znovu aj spevokol starší Tília, aj mládež sa pripravala, aj deti detské besiedky, takže bolo nám nejako ľúto nevyužiť to. Kolegovia z Nového sadu natáčali program, ktorý pozostával z recitácie, hry na hudobné nástroje, príhovoru pána farára Igora Feldyho, spevu detí aj dospelých z cirkevného zboru Tília, a to všetko pozorne spoza kamery sledoval aj skúsený dlhoročný kameraman Jozef Maďar. Ako spomínaná korona ovplyvnila jeho prácu v minulom roku? Posledný rok to poznačil nejako skromnejšou produkciou, nejakým takým ostiechavým prístupom, kde z hľadiska týchto opatrení kvôli pandémii sme boli prinútení na nejaké menšie množstvo, menší počet aj výrobného štábu, aj účastníkov pri samom nakrúcení. Takže sa to cíti na nejaký spôsob, skoro by som povedal aj úpadok, možno aj produkcii, kvalitou sa pokúšame ešte stále zachovať na nejaký spôsob, hoci aj tu sme príliš ohraničení. Takže no, na nejaký spôsob nečakal som takúto situáciu. Vy ste už snímali, teda natáčali určite mnoho tém aj všelijakých projektov a teraz sa pracuje na tomto programe aj s deťmi. Je to ťažšie pracovať s deťmi, alebo tam nevidíte rozdiel, keď ste za tou kamerou? No, s ohľadom na dlhodobú skúsenosť, pracoval som aj s deťmi, aj s dospelými, s rôznymi veľkými skupinami, organizáciami, ktoré boli angažované pri takýchto nakrúceniach, ktoré ja veľmi rád a teším sa. Sú za mňa výzvou takéto väčšie podujatia, ako čo sú napríklad aj veľkonočné alebo vianočné, či zvyky, či obyčaje, alebo takéto spevy, alebo naše tie tradície. A ja si na deti si veľmi rád spomínam, lebo s deťmi je veľmi pekne robiť. Takže ja som vychoval dve céry od malička, takže na nejaký spôsob mám, myslím si, že mám prístup k deťom. A usilujem sa, aby sme aj od nich dostali to, čo najlepšie, lebo samým tým aj náš výsledok je tým lepší. Zaujímalo nás, ako kolegovia z Nového sadu trávia tieto sviatky a či aj dodržiavajú nejaké tradície. Ja ako malá som vždy mala blízko v cirkvi. Chodievala som najprv do nedelnej školy, potom, keď som vyšla spoveď, na spevokol, na stretnutie mládeži. Do Feketiťu sme chodievali, takže rodičia chodievali do kostola, takže mám k tomu blízko. Aj samozrejme na Zelený štvrtok sa ide k uspovedi, Veľký piatok. Teraz ako robím náboženské vysielanie, tak väčšinou mám terény, teda som v práci, ale doma moji samozrejme oslavujú tieto sviatky tak, ako sa patrí kresťansky. Pokým mi dcery boli doma, mali sme pekné tradície. Farbili sa vajíčka, chystali sa koláčiky. A keď boli ešte menšie, tak očakávali sme aj oblievárov. Takže ja osobne s nimi sme robili aj tortu, aj tak ďalej, aby čo bolo za ponúknutie. A už teraz, keď som ostal sám, takže už teraz
Ja na nejaký spôsob to už len tak sám pri tichosti vlastne teraz môžem povedať, že idem do kostola, no, takže na nejaký spôsob. Čiže myslím si, že na pravý spôsob dám tomu dňu význam. Keďže sme tejto neprajnej situácii, môžem všetkým zaželať iba zdravie. A aj prajem nám všetkým, aby toto všetko čím skôr prešlo, aj aby sme sa mohli vrátiť k tej normáli, aby sme sa mohli stretávať aj v kostoloch, aj niekde vonku. Osobne by som všetkým, nielen divákom a poslucháčom, ale všetkým nám zaprial rýchle uzdravenie, veľa zdravia a čím skorej, aby sme prišli do nejakých normálnych časov alebo situácií, aby sme si mohli každý svoju normálne robotu robiť čím úspešnejšie. V rámci programu vystúpi aj staropazovský farár Igor Feldy, ktorého sme s mikrofónom tiež oslovili a poprosili o krátky veľkonočný príhovor. Milí naši diváci, milí poslucháči, my kresťania celým srdcom veríme, že Pán Ježiš bol vzkriesený, že jeho duša nemohla zomrieť. On svojím vzkriesením nám vydobil večnú spásu aj našich duš. Veríme, že tento život síce môže byť krásny a treba, aby bol na tejto zemi. Snažíme sa, ale veríme, že je ešte život aj po tomto živote. Nech táto nádej života, ktorý bude raz dokonalý, nádherný, vzbudí v nás silu, aby sme dni strávené na tejto zemi naplnili tými najlepšími hodnotami, ktoré poznáme. Žijeme všetci v láske, v pokoji, v radosti a tešme sa z toho, čo ešte má prísť. Nech vás Pán Boh požehná, Pán Ježiš je vzkriesený. Amen. Program, ktorý kolegovia z Nového sadu pripravili, sa bude v premiére vysielať v nedeľu 4. apríla o 11. hodine na RTV2. Potom bude prístupný na stránke rtv.rs v archíve Boh náš je láska. V pravidelnej časti Hrad prepevný sa vám tradične prihovorí staropazovský evanjelický farár Igor Feldy. Jeho slová budú samozrejme venované práve veľkonočnej nedeli. Príjemné počúvanie. Môžeš vojsť vo
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Milí naši diváci, bratia a sestry, dnešné veľkonočné ráno chcem vás pozdraviť Božím slovom, ako ho napísané nachádzame v Evanjeliu podľa Marka v 16. kapitole, kde čítame. A v prvý deň po sobote, keď slnko vyšlo, prišli k hrobu a hovorili si, kto nám odvalí kameň od otvoru hrobu. Ale keď pozreli, videli kameň odvalený. A bol veľmi veľký. Keď vošli do hrobu, uzreli mládenca oblečeného do bieleho rúcha sedieť na pravej strane a preľakli sa. On im však povedal, nebojte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukrižovaného, vstal, niet ho tu, aj hľa miesto, kam ho boli položili. Ale choďte, povedzte jeho učeníkom aj Petrovi, že vás predchádza do Galilei. Tam ho uvidíte, ako vám povedal. Amen. Toľko slov z nášho biblického svedectva z Evanjelia podľa Marka. Milí naši diváci, bratia a sestry, dnes túto nedeľu slávime Pána Ježiša Krista za jeho víťazstvo nad smrťou. Keď sa tak pozrieme vokol seba, najmä do našich záhrad, do polí, do krásnej Božej prírody, uvidíme, že sa niečo deje v tej prírode, že sa budí život, že začínajú vtáčatá spievať veselú pieseň, že kvety kvitnú, opájajú nás vôňou, ktorá blaží naše pocity, vzbudzuje v nás radosť. To, čo sa deje v prírode, ako keby nasvedčovalo to, čo sa vlastne udialo raz v tých miestach okolo Jeruzalema, keď Pán Ježiš vstal z mŕtvych a bol vzkriesený. Po Veľkom piatku, po utrpení na Golgotskom kríži, po smrti, ktorú dobrovoľne zobral na seba čistý a spravodlivý Boží syn, dnes ho oslavujeme za jeho slávne vzkriesenie. A nie len to, keď by sme ďalej čítali 15. verš z Evanjelia podľa Marka z tejto poslednej kapitoly, uvidíme tam také poslanie a posolstvo, kážte Evanjelium túto radosnú správu všetkému stvoreniu. Táto správa o Pánovom skriesení nie je iba nejaká rozprávka, ktorá sa udiala v minulosti, ale je aktuálna a živá práve pre nás dnes a patrí aj tebe, milý brat, drahá sestra. Patrí pre všetkých, ktorí sú požehnaní, šťastní vo svojom živote. Patrí aj pre tých, ktorí sú preľaknutí, aj pre zdravých, ale patrí aj pre našich nemocných, aj pre tých vyčerpaných, aj pre tých, ktorí v živote stratili každú nádej. V hociakej životnej situácii, v hociakých životných okolnostiach sa nachádzaš, milá duša, milý brat, drahá sestra, potrebuje aj tvoja duša počuť túto radosnú správu a tie prekrásne slová, ktoré nás aj dnes chcú povzbudiť, a hovoria nám, neboj sa, nebojte sa, prázdny je hrob. Je tu niekto, kto ťa miluje večnou láskou. Je tu niekto, kto svoj život dal za teba. On, tvoj tvorca, prišiel medzi nás v osobe človeka, Pána Ježiša Krista. On pre teba pripravil cestu, po ktorej máš ďalej kráčať. On zvíťazil nad každým tvojim nepriateľom, dokonca on porazil aj tvoju smrť. O tebe patria a tebe patria všetky Božie zasľúbenia, ale je tu jedna podmienka, je tu jedna výzva. Toto všetko sa stane realitou pre teba, ak zmeníš svoje rozmýšľanie, ak oľutuješ svoje zlé činy. Ak aj ty zomrieš zlu a povstaneš do nového života s Pánom Ježišom Kristom.
Viete, jeden kamarát raz mi povedal, že vy tam v cirkvi kážete iba o dvoch veciach. O narodení Ježiša Krista, na Vianoce a potom na Veľkú noc o jeho utrpení a vzkriesení. Ďalej v takom družnom rozhovore sme sa bavili a zistil som, že vlastne tento môj kamarát iba dvakrát v roku chodí do kostola. Teda pre neho obsah kresťanskej zvesti je iba ten narodenie a vzkriesenie Pána Ježiša Krista. A pozval som ho, aby skúsil načúvať tomu, čo mu Boh chce povedať aj v tom medziobdobí, medzi Vianocami, Veľkou nocou a medzi Veľkou nocou a Vianocami. K tomu pozývam aj teba, milý divák, milý brat, drahá sestra, aby si začal načúvať aj tomu inému, čo Pán Ježiš má aj pre teba do tvojho života povedať. O jeho nádhernom učení, ktoré z nedele na nedeľu prijímame tu v chráme Božom a podľa neho sa snažíme žiť. Uvidíš, keď to nebude iba nejaké rozprávanie o vzkriesení Pánovom, ale keď ten život sa stane aj tvojim životom. Neboj sa, nebojte sa. Prázdny je hrob. Pán Ježiš žije. On ťa chce každý deň viesť. Obráť k nemu svoj zrak, čiň pokánie zo svojich hriechov, príjmi ten nový život, ktorý ti ponúka a budeš s ním žiť aj dnes, aj v budúcnosti a na konci spočinieme vo večnej láske v jeho nádhernom prichádzajúcom Božom kráľovstve. Nech ťa Pán Boh požehná, nech nás všetkých Pán Boh požehná a ochraňuje od všetkého zlého. Amen. Po tomto zamyslení zohníme naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Pane Ježiši Kriste, k Tvojmu hrobu prichádzame v duchu ako Tvoj ľud, aby sme poznali a uverili, že si vstal, že temnosťou Tvojho hrobu preniklo svetlo vzkriesenia a života. Poznávame, že sa splnili slová Tvojho zasľúbenia, že nezostaneš v hrobe. A tak zvesť o Tvojom vzkriesení sa stáva pre nás základom viery a nádeje vo vzkriesení a večný život. Príď k nám, vzkriesený náš Pane, príď do našich srdc, odstráň pochybnosti o Tvojej moci i strach pred vlastnou smrťou. Príď, Pane, so svojím pokojom, Ty knieža pokoja. Svoj pokoj vlož do našich srdc. Tvoj pokoj nech zavládne v našich rodinách, v Tvojej cirkvi. Zmocni nás silou Ducha Svätého, aby sme sa stali zvestovateľmi evanjelia vzkriesenia a života. Odstráň, Pane, nenávisť, nespravodlivosť. Vykonaj, aby utláčaní našli slobodu, aby hladní boli nasýtení, aby ľudia bez prístrešia našli trvalý a šťastný domov. Neveriaci prišli k viere, nemocní, aby našli uzdravenie u Teba. Nech sa radosť, pokoj a spravodlivosť rozhostí na tejto nepokojnej zemi, aby sme ťa spoločne oslavovali tu časne, tam večne. A nech je sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Peace.
mňa si umieral, Ježiš môj. Až na kríž si viedol ten život svoj. Za to ti ďakujem, vernosti sľubujem. Vrúcne ťa milujem, ó Pane môj. Keď hľadím na teba a na tvoj kríž, tu zrak môj do neba nesie sa výš. Ja v srdci zaplesam, že v tebe spásu mám. Na to sa spolieham, ó Pane môj. Pod krížom tvojim len o to prosím, nech v srdci každý deň teba nosím. By láska tvoja v ňom žiarila nocou dňom, nech celé tvojim som, ó Pane môj. Deň vzkriesenia Pánovho oslavujme a z víťazstva Kristovho sa radujme. Nad hrobom a nad smrťou on zvíťazil, nás zachránil, satana moc porazil. Na kríži dotprl a dokonal boj, vydobil kajúcim hriešnikom pokoj. Svet z hriechov vykúpil, nás zlotom zmieril. Na veky žiť bude, kto v neho verí. Máme radosnú správu, sláva, haleluja. Máme radosnú správu, haleluja. Boh nám syna.
Z dnešnej relácie to už všetko. Bola koncipovaná na také tie duchovnejšie a náboženské témy a tradície, a to k Veľkej noci patrí. Zajtra je Veľkonočný pondelok. Viem, že ešte aj v Starej Pazove sa dodržiava zvyk oblievačky a aj viem, odkiaľ ráno o 9. hodine pôjde jedna skupinka chlapcov, ako sa im tu hovorí oblievári. Tak už len dobré počasie, veľa zábavy a verím, že v dobrej nálade sa stretneme na tomto mieste aj o týždeň. Majte sa krásne a veselú Veľkú noc.